prípad. Dobre, ukáž mi to a ja to ukážem. Posúvaj sa s nožičkou. Posúvaj sa. Tak ako teraz, ako doteraz. Posúvaj sa. Super. Ukáž ešte, ako na to chodíš. No poď, idem ťa tlačiť. Poď, idem ťa tlačiť. Nezačnem spievať a je to už pomalšie, ale jaké tempo dáš, tak oni pôjdu. Čiže teraz musíme na to dať pozor. Chápeš? Takto letia vtáci, vtáci, takto sa dajú. Takto letia vtáci, vtáci, takto sa dajú. Takto pijú vodičku, hore kúkajú. Takto pijú vodičku, hore kúkajú. Hej! Bicie viac. Tam je takýto záver, no. Daj mi ešte Rafaelu, Liško. Lebo už budem musieť prúť. Rozsvetaja kamaráti, čo chcú s vami tancovať, veselo si spievať a na gitare hrať. Daj si ruky na pleciach, obzor si a zadrž sa, keď si šťastný, tak nám zakývaj a spievaj la la, la la, la la, la la, la la, la la, la la. Toto je náš polaj s Liškom. Za ním skáču opice, drze sú, ide ľavý veľký rev. Uááá! Ktože ide za levom? Za ním skáču opice, drze sú jak ploštince, za ním skáču opice. Pesnička 1, 2, 3, 4, 5 v jednej, keď sa... 1, 2, 3, 4, 5 sme si neprešli. V jednu medzipasáž sa robí dvojnásobná, ako keby medzihra medzi slovami, lebo ona sa deti pýta, už to viete, ona s nimi komunikuje a ja tam len držím jeden akord. 1, 2, 3, 4, ukážem ti. To ty nevieš, no? Ne, to neviem. To je taký. Vidím tu nejaké svetielko. Ideme sa tam pozrieť. Zahryko! Že ho máme otvoriť, až keď prídeme sem k vám. A to je teraz. A ja už som taká zvedavá, že čo tam je. Buchtičky. Ale čo? Buchtičky. Veď kráľovná mi povedala, že vraj keď ten kufrík otvoríme, tak tie veci ožijú. Čože? A na pienu sme pili, na pišťalku nikli, a na pumienok tratárnu, až sa trasne celý dom. A teraz to bude smiešne, pozeraj. Haťa, paťa, béci,
Chceš na to no mňa, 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 uf, uf, haťa, paťa, preci. Skáču dva, cera, drží to zo